poďakovaním a prejavom úcty zakladateľovi partizánskeho. Tak sa podvečer 5. septembra začali oslavy 76. narodenín mesta. 13. septembra minulého kalendárneho roka, bol to piatok, sme sa tu stretli pri príležitosti osláv 75. výročia založenia nášho mesta. Spoločne sme v tomto parku, ktorý nesie názov Park Jána Antonína Baťu, odhalili pamätnú tabulu. Nezostalo len pri oficialitách. Kto v tento večer meral cestu do centra, mohol si dopriať, čo mu hrdlo ráčilo. Atrakcie, kolotoče, stánky s občerstvením a suvenírmi. To bol iba zlomok bohatej ponuky. Po 6. večer to začalo žiť i na pódiu. Námestím zneli populárne slovenské hity vylepšené zborovou úpravou. Hudobno-vokálny koncert Deti mestu mali pod palcom žiaci a pedagógovia základnej umeleckej školy. Dá sa povedať, že pre všetky vekové kategórie sme sa rozhodli venovať tento koncert mestu, aby sme všetkých potešili a naladili ich do správneho víkendu. O dobrú náladu sa po celý večer staral aj moderátor podujatia Lukáš Števík. Čím bola tohtoročná oslava narodenín iná? Podľa mňa je veľmi výnimočné v tom, že aký je program pripravený. Keďže vystupí aj Mária Čírová s kapelou, tak sa uľahodí aj tie mladšie generácie, ale myslím si, že aj tá staršia tam niečo nájde, lebo sú to také známe veci od nej. V Partizánskom mala populárna slovenská speváčka premiéru. Ako zniejú jej piesne naživo, predviedla publiku počas hodinového koncertu. Ja preferujem úplne najintimnejšie koncerty, kedy sme zavretí všetci, buď v nejakej synagóge, alebo niekde v nejakej krásnej miestnosti, ktorá má atmosféru a ľudia tam sedia na stoličkách a počúvajú. Ale užili ste si to aj u nás v Partizánskom. Tak tomu verte. To je jasné, atmosféra bola úplne výborná. Ja som síce ľudí vôbec nejak nepočula, pretože u nás tam hore sa to varilo a varili chlapci riadne. Takže my sme si to užili, no dúfam, že aj ľudia. Páči hlavne kvôli malej. Ona si užila atrakcie a my si užívame koncert. Sa mi to ľúbi, ako takéto programy, ako za posledné roky sa to zmenilo veľa vecí a že to je takto dopredu, že sa to ľuďom ľúbi a mohlo by byť a dúfam, že to bude ďalej pokračovať takéto veci. Boli dobrí aj zruškári, tak tých poznáme, lebo navštevovali aj moje deti, takže akože ich sledujeme pravidelne, no a na Mariu sme sa vyslovene tešili. Za krátko po vystúpení speváčky už pódium patrilo primátorovi. Ako vysvetlo, pre mesto a občanov mal pripravené prekvapenie. Prekvapenie som si vymyslel a je to torta. Torta, ktorá bude mať 12 prskaviek a bude mať jeden nápis. Bude tam číslica 76, lebo 76 rokov mesto má. Torte sa potešili najmä maškrtné jazyčky v publiku. Kúskom sladkej dobroty sa posilnili pred očakávaným vystúpením skupiny Vidiek. Pobrokoví muzikanti neboli v Partizánskom poprvý raz. Prvotnú spomienku na mesto opísal frontman skupiny takto. Skvelí ľudia, dobrá zábava, pekné okolie, bola kedy aj topánky. Dočkali sme sa aj najznámejšej piesne. Cíti sa Janko Kuric naozaj najlepšie iba na vidieku, ako to spieva v hite Vidiečan? Mne do môjho vidieka patrí celý svet. My sme už hrali kadetade, my sme hrali, čo ja viem, dosť často v Londýne, v Taliansku, aj v New Yorku sme boli, v Chicagu dvakrát. A ja keď sa vrátim na Slovensko, ja sa to tak dobre cítim, čiže pre mňa je, keď dobre, nie celý svet, ale celé Slovensko je môj svet. Kto si počkal až do samého záveru, neľutoval. Čerešničkou na torte bola táto originálna, niekoľkominútová ohňostrojová show.